kiss me goodnight. Bora sana nerina, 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 it's time to say goodnight to the world. Srdečne vás vítam v krásnej Mojzesovej sále v Bratislave, kde sa odohráva svetovo jedinečná integrovaná tanečná súťaž Cup of Nation 2018. Je 3. november, 19 hodín. Hudobníci s hudobnými nástrojmi sú pripravení, živá hudba začala hrať a tanečné páry vychádzajú na parket. Celý večer nás bude sprevádzať prezident DK Danjub Andrej Mičuňa. Nachádzame sa na jednej jedinečnej akcii. Prezraďte nám, prečo je táto akcia taká jedinečná. No, snúbi sa tu tanec, ale vo všetkých podobách, s ľudskou tvorivosťou a v zásade možnosťami a dobrotou. Je to integrovaná súťaž, to znamená, tanečný pár je jeden zdravotne postihnutý, jeden zdravý. Videli sme tu dnes večer tancovať páry, kde jeden bol zrakovo postihnutý alebo slepý, jeden na vozíčku, jeden mal mentálne nepostihnutie. Boli tu aj zvláštne kategórie, že profesionál, amatér. Čiže my sa snažíme vždy ukázať, akými formami ten tanec môže existovať a fungovať. V tom prevedení vidíme spoločenské tance vals, tango, valčík, slow foxtrot, quickstep. Môžete obdivovať aj rytmické pohyby latinskoamerických tancov, ako napríklad samba, cha-cha či rumba. Z akých krajín sme tu mali tanečníkov? No, nebudem úplne všetky menovať, lebo je to okolo 15 krajín Európy. Mali sme tu Európu, mali sme tu Južnú Afriku, mali sme tu Gruzínsko, to sú také zaujímavé destinácie, ktoré úplne často nepočúvame. Mali sme tu veľmi dobrú ruskú reprezentáciu, veľmi pekné to bolo aj zastúpením štátov. Vidíme aj tanec plný vášne v podaní bravúrneho slovensko-talianského tanečného páru Lauri a Massima. Slovenskej tanečníčke Laure Zmajkovičovej v tento večer odovzdal ocenenie za jej úžasnú reprezentáciu v tanci kancelár pána prezidenta Slovenskej republiky Štefan Rozkopal. Nie je divu, ten tanec skutočne niečo úžasné. Komu vďačíme za túto akciu? Ja musím povedať, že mnohým ľuďom, i starostovi Dubravke, jeho manželke, ktorí nás všemožne podporujú, nielen túto akciu, samozrejme kancelárie pána prezidenta, pod jeho zaštitou to bolo, a mnohým veľmi dobrým ľuďom, a takisto štátnej správe, samospráve, ja musím povedať, že
je veľmi dobrým znamienkom, keď sa ešte všetci vieme spojiť pre niečo, čo má zmysel. A ja teda veľmi pekne ďakujem tak ľuďom v našej krajine, ako aj predstaviteľom samospráv alebo štátnej správy za veľkú dôveru a pomoc. A tým vlastne robíme svetové veci. Dnes aj predsa poslanec z Európskeho parlamentu povedal, že je nesmierne sympatická, že v Európskom parlamente hovorí ako pedagogicky pôsobím, teda edukačne v iných krajinách Európy, kde zakladáme to tancovanie integrované. Napríklad Veľká Británia, takisto Kanada, Španielsko, Rakúsko, teraz to bude Gruzínsko a Ukrajina, takže je to veľmi dobré. Vás sme tu nestretli len tak, dnes ste tu mali dôležitú úlohu, povedzte nám akú. Boli sme odovzdávať ocenenia super tanečným párom, ktoré dneska celý večer alebo aj celý deň vlastne tu tancovali. Mali sme možnosť vidieť práve finále. Bolo to niečo úžasné a musím povedať, že naozaj každým rokom nás to asi dojíma stále viac a viac. Sú veľmi šikovní. Sú to tanečníci, či už ako integrovaný tanec, alebo aj zdraví. A my sa strašne tešíme spolupráci, že môžeme byť celkovo vlastne súčasťou spolupráce s TK Danube, s Andreou Mičunkom a s Elenkou Jagerskou. Máme, myslím, že veľmi krásny priateľský vzťah. Tá spolupráca je už niekoľkoročná. A myslím si, že aj projekt Tanečná od starostu v Dubravke hovorí za všetko a týmto vlastne všetkých pozývam na ňu. Ja som sa dopočula, že vy ste z Dubravky, Dubravčanka však? No, som taká nová Dubravčanka. A aj ste získali nejaké ocenenie, prezraďte nám, aké dnes na tejto medzinárodnej súťaži. Dneska sme boli druhé. Aká je práca s integrovanými tanečnými pármi? Veľmi zaujímavá, veľmi obohacujúca, pretože vy pracujete na tzv. Polineoranom, takže musíte sa naučiť, a ja už mám na to vytvorené tie metodiky, že ako učiť človeka, ktorý vás nevidí, no ten vás musí držať a chytať. To je také zvláštne, áno, ale tak keď to berieme metodicky, tak mi to neprekáža. Mentálne postihnutých musíte nájsť systém rozprávky detskej, ako dosiahneme stáť rovno ako zastruhaná ceruzka a podobné také pomôcky. U vozička ale je to úplne špecifické, ja sám tancujem vo vozíku a všetko musím vedieť, lebo ako by som to mohol učiť. Dúfame, že ste si tento výnimočný večer užili s nami. Pre Dúbravskú televíziu Natália Kajzerová. Do bolo